Mix Nutrition. Lebo skôr ak ťa začnem chváliť kvôli tomu, že právo ťa je za čo chváliť z toho dôvodu, že tá ženská časť fitness, bikini fitness, body fitness v rámci SKFST je jednoznačne najúspešnejšia v súčasnosti. To znamená, že máme tam samé majsterky Európy, samé majsterky sveta. Tie dievčatá sú fakt výnimočné, je to aj tvoja zásluha. Skús mi prosím ťa prezradiť, ako dlho ty už si kormidelníkom ženskej reprezentácie? Ja to si ma, co to zaskočil, ja neviem, od asi 99. Od 99. To znamená, bude to 15. rok. Čiže 15 rokov v kuse znamená, že ak si tam 15 rokov, tak tie tvoje služby sú neoceniteľné. Čiže aj chápem, prečo tvoj pozostal taký, aký je. A menili sa len vlastne tí juniorskí a reprezentační tréneri mužov. Mám ešte takú otázku. Ja stále sa pýtam tých reprezentačných trénerov, pýtam sa funkcionárov s tými, s kými sa rozprávam, na ich názor na kategóriu men's physique. Kulturistika žien je passé. Kulturistiku žien nahradila kategória women's physique. To znamená, že to je taká jemnejšia odnož kulturistiky. Tie baby sú elegantne, krajšie, majú menej svalovej hmoty. Je pravdou, že aj tá svalová hmota nie je taká tvrdá, taká vydefinovaná ako v prípade kulturistiky. Vieš si predstaviť, že by treba si mal na starosti aj prípadne v budúcnosti niekedy, ja verím, že aj na Slovensku to príde, aj kategóriu men's physique? Vieš čo, no tak vývoj ide dopredu. Videl som už tie súťaže. Možno divácky je to atraktívne. Až niekedy mám obavy, aby to nejakí ľudia, ktorí voči nám neprejú nejakú priazň, aby to voľade nezvrhli nejakého kanála. Skôr by som tomu dal ten men's physique. Oni, tí chlapci sú tam v bermudách, ako sa formuá každý dobrú, len tam stoja. Ale veď ja zase hovorím, že každého treba pochváliť, kto cvičí, kto chodí do fitka, kto sa o seba stará, jednoducho, kto pre seba niečo robí. Tak je taká kategória, no nech je. Lebo koľko razy bola odvrhovaná ženská kulturistika. Nehovorím, že všetky kulturistky sa mi páčili, ale som to uznával, že bolo to športové odvetie a tie ženy, ktoré sa na to dali, mali na to priestor, tak to vykonávali. Všetka im čest, lebo to je to isté, jak sú aj ťažké atletky, guliarky, bežkyne, oštepárky, diskárky a tak ďalej. Tým všetkým ženám takto pred nimi dávam klobúk dolu. A nech si o tom každý myslí, kto chce, čo chce. A men's physique, no uvidíme. Ja si myslím, že sa to dostane do takých kolají, že to bude zaujímavé, pretože takýchto chalanov, ktorí pocvičujú po fitkách, sú veľké množstva a možno, že nájdu odvahu a budú v tom pretekať. A nájde sa tomu nejaký tvar a nejaká forma, že aj to môže byť úspešné a bude to veľmi populárne. Mm-hmm. Čiže vlastne ty si ako reprezentačný tréner za to, aby v rámci SAKFST bola aj táto kategória, čiže men's physique, tak? Čak samozrejme, že som za to, keď je niečo nové, aby sme to rešpektovali aj my. Mm-hmm. Viem, že v ostatných krajinách takisto bol problém s zadefinovaním tejto kategórie kvôli tomu, že tie šortky alebo tie bermudy, to nie je práve to práve, čo sa športu týka, ale zaujímavý spôsob zvolili Rusi. Rusi prišli s tým, že men's physique pomenovali beach bodybuilding. To znamená, že vychádzali z trendu, ktorý je treba vo volejbale, je beach volejbal, je plážový futbal. To znamená, že oni povedali, že bude to plážová kulturistika. Čiže možno by nebolo od veci, aby rovnaké pomenovanie mal men's physique aj na Slovensku a tým pádom by to bolo ľahšie akceptovateľné a hlavne ľahšie prezentovateľné aj pred verejnosťou. Čo myslíš? Veď vidíš, práve o to ide, že som o tom presvedčený, že časom to dostane určitú formu, ktorá bude akceptovateľná. Už som to čítal, už som to zaregistroval, že Rusi to navrhli, aby to bol beach bodybuilding alebo beach fitness. No nejakú formu to bude mať a ja si myslím, že dobrú. Ja som väčší optimista a nevidím to nejako čierne. Myslím si, že je to taký celkom primeraný nápad. No len to potrebuje čas, aby sa to tak zase znovu adaptovalo ako napríklad naposledy bikini fitness.
Ja registrujem, že aj voči Bikini Fitness boli veľké, veľké výhrady a teraz je to zlatá baňa pre Slovensko, tak? Tak je, aj divácky je to hovacky atraktívne, pretože tak jaký existuje krajší pohľad, jak na krásnu ženu a tri bodky. Vieš čo, ja s tebou len a súhlasím. A čo sa týka trénerstva, myslím, že rozobrali sme už všetko. Ja iba pripomeniem k Miške Brutenič. Veľmi som rád, že ťa upútala z toho dôvodu, že my ju registrujeme už od minulého roku, kedy vlastne nastúpila na súťaž v Trenčine. Pre nás bola zaujímavá z toho dôvodu, že Miška sa k Bikini Fitness dostala po pôrode. Ona najprv chcela upraviť svoju postavu, nakoniec z tej úpravy bolo až súťaženie. Možno vieš, možno nie, ona dokázala schudnúť 30 kg a vlastne začala súťažiť. Čiže to je vlastne aj výsledok veľmi dobrej práce osobného trénera Ruda Kopčoka a Soni Kopčokovej. Čiže trénerstvo sme rozobrali, poďme rozprávať o veci, ktorá je pre mňa podstatne dôležitejšia, a to je to, že si sa stal profesionálnym rozhodcom. Takže ako k tomu došlo, prezraď mi. Také ambície mať profi kartu pre profesionálne rozhodovanie som mal už dávno, ale dvakrát som na to zabudol, potom ma to nenapadlo, potom zase som na to zabudol a furt sa to tak motalo. Roky sa to motalo, až nakoniec sa to nejako vyvrbilo, že som to znovu spomenul Milanovi Čížekovi, že či by sa s tým dalo niečo robiť, a zrazu som mal kartu na ceste. Takže mám ju, teším sa a uvidíme, čo to prinesie. Teraz sa teším, že v Žiline budem rozhodovať všetky kategórie profesionálne. Uh-huh. Teším sa na našich profesionálov, ktorí sa predstavia na Mozolani Classic v Žiline. Takisto som o tom presvedčený, že to bude atraktívny pretek, ako amatérsky, tak aj profesionálny, čo sa týka organizácie, množstva divákov, účasti a všetko, čo dobrým pretekom patrí. Súhlasím, alebo verím aj ja. Ja viem, že Andrej je schopný neuveriteľných vecí, čo sa týka organizátorských. Islab s tým takisto pomáha, čo sa týka tej profi časti. Takže my už máme nejaké informácie o tom, že kto by chcel v Žiline súťažiť, alebo kto prejavil záujem do Žiliny prísť. Samozrejme, všetko súvisí od tej podpory, ktorú Andrej bude mať od sponzorov. Ale hovorím ešte raz, Andrej je veľmi šikovný organizátor, čiže aj podľa mňa to bude výnimočná súťaž, výnimočná a neopakovateľná súťaž. S prevodnou akciou Mozolani Classic 4 je aj oslava 50. výročia uznania kulturistiky v Československu alebo v bývalom Československu oficiálne za šport. Máš aj nejaké informácie ohľadom tejto akcie? Mám nejaké informácie, ale nechcem sa k tomu vyjadrovať, pretože mnohé sú ešte v štádiu riešenia a mnohé majú byť príjemným prekvapením. Ako veľmi často o tom diskutujem aj s Andrejom, aj s Ankou Mozolaniovou, ale jak som povedal, no teším sa na to a dúfam, že sa im podarí sústrediť čo najväčší počet tých ľudí, ktorí sa v minulosti zaslúžili o vznik československej kulturistiky, o všetky naše hviezdy, ktoré sa pričinili o dobré meno nielen Československa, ale už aj samostatného Slovenska, či v kulturistike, vo fitness. Takže ono to bude veľkolepé podujatie. Vieš čo, súhlas, navyše táto oslava je v režii Saxtu, to znamená, že skôr ako od Andreja to záleží od vás, to znamená, že ja verím, že ten výkonný výbor nájde finančné prostriedky na to, aby vyfinancoval túto akciu. Ja verím, že vlastne budú tam všetky tie hviezdy, ktoré si pamätáme ešte my, tí skôr narodení, ako fakt kulturistické hviezdy. V podstate tá kulturistika, veľká kulturistika, začala v 76. keď vyhral Petr Stach prvý titul majstra Európy, ak sa nemýlim. Ale boli tam ešte súťažiaci z začiatku 70. rokov, Clary a spol., ktorí súťažili na majstrovstvách Európy a majstrovstvách sveta. Takže určite bude to výnimočný podnik. Ja som veľmi rád, že si sa s nami porozprával nielen o reprezentačnom zraze, ale aj o tom zisku pro karty. Ľubo, veľmi pekne ďakujem za rozhovor, prajem všetko dobré. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal reprezentačného trénera žien Ľuba Matejčka. Ďakujem, teším sa na naše stretnutie. Veľa zdaru. Do počutia, ahojte.